Malý dom? Znamená hranicu? Niekto nosí škatule, babka všetko organizuje? To je neuveriteľné. Co, rýchly? Hej, rýchly ako blesk. Ha, tak čo, už si stihol aspoň nazrieť do tých mojich poznámok? Áno, všetko som si prečítal. Fakt? Mm-hmm. Vieš čo, najprv ti ukážem nový oblek, ktorý som si kúpil na svadbu a darček, ktorý mám. No, nezaujíma ma tvoj oblek. Aha, dobre, no tak evidentne sa teším na svadbu viac ako ty. Mm. No, všetko si to prešiel celé? Áno. A toto si videl? Hej, videl. No, a čo? Ešte stále máš pocit, že Julko je paranoidný? Však je to všetko. Je tam miesto konania, sú tam zločinci a sú tam aj finančné prostriedky. Nikita blúzni narkóze a ty to považuješ za dôkaz. Ale Kováč, narkóza funguje ako sérum pravdy. Ja som si ho nenápadne preklepol. Všetko sedí. Jediné, čo neviem, je, o aký tovar sa jedná. Ale bezpečne viem, že svadba je krytie pašeráckého biznisu. Na tú svadbu musí nabehnúť minimálne komando Linksu. Prestaň! Nebudeš mi tu na základe niečoho tárania organizovať raziu. Akého tárania, preboha? Počuj, opováž sa zajtra niečo vymýšľať. Je ti to jasné? Myslím to smrteľne vážne. Koľko dôkazov ti mám ešte priniesť? Toto nie je dôkaz. Vieš čo? Zabij ma, keď ty s nimi nespolupracuješ. No, to je jediné logické vysvetlenie, lebo iba slepý, hluchý policajt nevidí, čo má pod nosom. Ja ti dokážem. Nie, nič mi nedokazuj. Počkaj, sľub mi, že zajtra na tej svadbe nebudeš nič vymýšľať. Chceš, aby sme vyzerali ako banda debilov? Bude tam havran, budú tam novinári. A tento raz nebudeš suspendovaný, ale rovno dostaneš výpoveď. To chceš? Jasne, že nechcem to. Vidíš. Tak mi sľub, že zajtra sa na tej hlúpej svadbe budeš iba zabávať. A nebudeš nič vymýšľať. Dobre. Dobre. Sľubujem.